Vážené spomienkové zhromaždenie, ctení účastníci národného boja za slobodu, vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán prezident Českej republiky, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, excelencie, vzácni hostia, milá mládež. Slovenské národné povstanie dovršilo politický a morálny kodex ľudáckého režimu, kolaps ľudáckého režimu. Poslednou nádejou sa pre ľudákov stala ich vlastná žiadosť o okupáciu svojho štátu nacistickým Nemeckom. Navyše, túto okupáciu nemeckými jednotkami si režim hradil z vlastných zdrojov, vrátane finančných. Len pre zaujímavosť uvádzam, čo sa dá overiť v našom štátnom archíve, že táto nemecká okupácia nás stála 6 miliard vtedajších slovenských korún. Slovenské národné povstanie bolo o statočnosti a hrdinstve občanov Slovenska, Sovietskeho zväzu, Čechov, Francúzov, Juhoslovanov, Bulárov, Američanov, Britov, ale aj nemeckých a maďarských antifašistov. Svedčia o tom početné pamätníky a pomníky rozsiaté po celom území Slovenska. Slovenské národné povstanie, ktorého sa zúčastnili aj občania vyše 30 národov a národností, bolo s výnikom juhoslovanského najväčším protifašistickým a protinacistickým vystúpením na celom svete. Je to niečo, čo slovenskému národu už nikto nikdy nezoberie. Okupanti. Okupanti boli v prvých dňoch zaskočení existenciou súvislého povstaleckého frontu. Rýchle zúčtovanie s tzv. Hrskou banditov sa zmenilo na vojnu s regulérnou povstaleckou armádou a početnými partizanskými skupinami. Do mašinérie krvavého potláčania akéhokoľvek odporu a pacifikácie civilného obyvateľstva sa zapojili aj jednotky pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy. Za sebou nechali vydrancované a vypálené obce, masové hroby starých ľudí, detí a žien. Slovenské národné povstanie napriek tomu nebolo porazené. Po potlačení naďalej žilo v našich horách. Nebolo porazené aj preto, lebo každá porážka je vyjadrená kapituláciou. No a túto nikto z povstaleckých predstaviteľov nepodpísal. Slovenské národné povstanie sa držalo aj vďaka politickej, vojenskej a materiálnej pomoci štátov proti hitlerovskej koalície. Najvýznamnejšiu nám poskytol Sovietský zväz a podporili nás aj Spojené štáty a Veľká Británia. Aj preto prehlbujme priateľstva národov a národností zrodené v krvavom boji proti fašizmu a nemeckému nacizmu. My naozaj máme byť na čo hrdí. Sú to naše vlastné dejiny, písané našimi vlastnými hrdinami. Ďakujeme svojim otcom, dedom, pradedom, ale aj ženám, matkám a sestrám za odhodlanie, statočnosť a vôľu vytrvať. Uvedomujeme si vysokú cenu tisícov obetí a veríme, že podobné hrôzy sa už nikdy nezopakujú. V Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov vieme, že Slováci svoju prvú ozbrojenú aj partizánsku vojnu s nemeckým nacizmom nezačali u nás doma, ale v ďalekom Bielorusku. Vďaka nášmu bojovému hrdinovi Sovietskeho zväzu, kapitánovi Jánovi Nálepkovi, vznikol už v máji 1943 v bieloruskej dedinke Gnojnoje vôbec prvý zahraničný partizánsky oddiel na území Sovietskeho zväzu. Áno, bol to náš slovenský oddiel. Nálepka ho ale už vtedy nazval oddielom československým, kde bol zložený do samých Slovákov, čo bolo a je
o našom vzťahu k českému národu. Veľakrát som vo svojich vystúpeniach zdôrazňoval, že našou povinnosťou je pripomínať a nezabúdať. Dnes k tomu pridám ďalšiu, aj počúvať. Počúvať otázky, ktoré naše spomienky vyvolávajú. Naši veteráni, naši lektori o tom presviečajú nielen pri stretnutiach s deťmi, ale aj s dospelými. Neodpovedať na ne považujeme dnes za najväčšiu neúctu voči pamiatke hrdinov Slovenského národného povstania a vôbec voči našim osloboditeľom. Svojimi formami na to by mali odpovedať naše médiá, osobitne verejnoprávna televízia a rozhlas. Ďakujeme za zvýšenú aktivitu priebehu a príprave na oslavy 70. výročia Slovenského národného povstania. Máme ale prosbu, aby sa odpovedalo celý rok, nielen okolo 29. augusta. Neofašizmus a neonacizmus totiž útočí stále rovnako intenzívne na jar, v lete, na jeseň aj v zime. Sme radi, že Múzeum Slovenského národného povstania otvorí toho roku rekonštruovanej budove na Tulskej ulici v Banskej Bystrici, knižnicu a učebne na rozšírenie poznania a vzdelávania o dejinách Slovenska, zvlášť o druhej svetovej vojne a Slovenskom národnom povstaní. Pravdivú históriu treba zachovať, hovoria pamätníci a účastníci povstania. No a tí žiadajú upraviť expozíciu v Múzeu Slovenského národného povstania, v ktorej sa len povrchne hovorí o vojenských a hospodárskych činiteľoch, o partizánskom hnutí a občanoch, ktorí obetovali zdravie, život a svojich rodín. Zabúda sa na tých, ktorí odstraňovali následky krutej vojny. Ďakujeme predstaviteľom samosprávy a štátnej správy za dlhoročnú podporu a udržovanie tradícií boja za národné oslobodenie. Ďakujeme našim členom a organizáciám a všetkým prítomným, že prišli vzdať hold Slovenskému národnému povstaniu pri jeho 70. výročí. Ďakujeme Národnej rade Slovenskej republiky, aj predsedovi Národnej rady, aj ústavným činiteľom za prijatie zákona o odboji a postavení Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ale hlavne jeho naplnení v praxi. Ďakujeme primátorovi a poslancom Bratislavy za premenovanie nového mosta na pôvodný názov Most Slovenského národného povstania. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov bude dôstojne chrániť pamiatku bojovníkov za slobodu. Nedopustme znevažovanie hrdinstva našich vojakov, partizánov a obyčajných ľudí. Slovenské národné povstanie zostane navždy jedinečnou ukážkou vlastenectva, lásky a vernosti k svojmu národu. Pripájame sa k tým, ktorí s úctou sa skláňajú pred nehynúcou pamiatkou hrdinov Slovenského národného povstania. Ďakujem. Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Pavol Sečkár a slavnostné zhromaždenie pri príležitosti 70. výročia SMP teraz bude pokračovať.